Dobrý deň, ahoj, ja som Janko, SEO konzultant so zápalom. Som súčasťou týmu v agentúre Spotify. Pomáhame firmám s rastom po vyhľadávačoch. Nečakane. Dnes som si zobral na pomoc kolegu Tomáša Ďuroviča, ktorý sa ako jeden z mála Slovákov špecializuje na technické SEO. Rozoberieme spolu vplyv rýchlosti načítania a ďalších web performance metrík na SEO. Tomáš, ahoj. Janko, čau. Serus. Vieš čo, keď si ja googlím rôzne články o SEO faktoroch, tak rýchlosť načítania tam vyskakuje často jak jeden z tých top faktorov. Píše sa o ňom všade možne, kde si to je faktor číslo 1, inde to je 5. No a zaujímalo by ma teda, čo ty na to hovoríš, aká je tá tvoja skúsenosť. No, z toho, čo ja vidím, tak určite by som web performance nezaradil medzi top faktory. Skôr by som keď už teda oceňovať ako ranking faktoru zaradil niekde nižšie. To znamená zo svojej skúsenosti z tých dát, s ktorými som sa stretával ja v praxi, dopad týchto vecí je pomerne malý, pomerne mizivý. 100 ľudí v bariakých článkoch hovorí, že to je mega dôležité a ty teraz povieš, že podľa tvojich voľakých dát alebo čo, že by si išiel o dosť nižšie. Nemáš blbé dáta, alebo z čoho, prosím ťa, akože vychádzaš? Akože nehovorím to úplne čisto iba ja. V zásade aj keď sa s ostatnými kolegami bavíme, tie skúsenosti sú u viacerých podobné. Nakoniec aj sami predstavitelia Google, menovite John Miller, sa v tomto duchu svojím spôsobom vyjadroval viackrát a tiež potvrdil, že je to možno v mnohých prípadoch preceňované, netreba to brať zase až tak vážne, dokonca pri malých weboch možno, že to nemá vôbec prioritu. Treba to vždy posudzovať v nejakom kontexte. Každopádne medzi top prioritu myslím, že to nikdy ani Google samotný nezaraďoval. Keď si tie rôzne články rozpitvame detailnejšie. Tam to akože je, ale že skade to zobrali. Málo kedy tam sú data, ale je fakt, že my zlepšujeme metriky a SEO stojí. My sme možno aj vyše často sme svedkami toho, že nie teda sa zlepšujú tie metriky, ale že sa niekedy ešte aj do džubu. A teda mali by sme tam vidieť, že SEO klesá. Áno, ale väčšinou ten dopad, ako aj vravíš, nie je prakticky žiadny. Aj keď vidíme, že u klienta sa zhoršili metriky Core Web Vitals, na pozície, na návštevnosť žiadny priamy dopad nevidíme. Rovnako aj pri optimalizácii to isté, žiadne zlepšenie nejaké sme nevideli, čiže presne tak, ako hovoríš. Ale na druhej strane sú aj nejaké štúdie, ktoré hovoria opak. No je to asi individuálne. Ja pripúšťam, že v prípade, ak sú dva alebo niekoľko webov, ktoré sú zhruba na nejakej rovnakej úrovni a majú rovnako silnú doménu, ponúkajú zhruba rovnako kvalitnú odpoveď na daný dotaz a jeden je optimalizovaný pre Core Web Vitals, druhý nie je, tak je možné, že Google skutočne preferuje ten, ktorý je optimalizovaný pre Core Web Vitals a tuto sa to môže prejaviť ako nejaký bonus. Ale pokiaľ bojujú proti sebe weby, kde jeden je silný, ponúka kvalitnú odpoveď, ale je zle optimalizovaný pre Core Web Vitals versus web, ktorý je super optimalizovaný pre Core Web Vitals, ale ponúka menej kvalitnú odpoveď, je slabší, tak tam je to, by som povedal, jednoznačné, že prednosť Google má ten, ktorý je síce zle optimalizovaný pre Core Web Vitals, ale ponúka kvalitnú odpoveď aj na silnej doméne. No takže, hej, keby asi dáme, že dva úplne totožné nejako weby, že fakt hypotetická situácia, jeden z nich je v tých metrikách lepší, tak teoreticky by mohol byť aj v tých pozíciách vyššie. Ja sa ešte tak zamýšľam nad tými samotnými zdrojmi, že tuto to asi platí jak vždy v rámci SEO, že poriadne si pozrieť tie data, z ktorých články vychádzajú, či vôbec niekoho citujú, alebo či je to také jedna babka povedala a niekoho len nejaká hypotéza. Ja aj sa akože domnievam, že to môže byť tým nejakým kognitívnym skreslením, že fakt
Ja si o tom často čítam, alebo to počujem. Vlastne Google túto Áno. tému veľmi často opakuje a zdôrazňuje dôležitosť tých metrík, teda nielen v rámci SEO, tak tým, že to stále počúvame, môžeme to považovať za dôležitejšie. Je to tzv. Heuristika dostupnosti, som sa dočítal, že tak sa tomuto skresleniu hovorí. A príde mi to akože dosť podobné, ako kedysi vlastne, keď Google zavádzal, že HTTPS, respektíve zabezpečené weby, že by mohli mať nejaký boost, tak vtedy tiež to bolo brané, že že všetci to musia mať, lebo to je hrozne dôležité. Ale teda po nejakom čase sa ukázalo a Google priznal, že ten boost bol úplne malinkatý, oveľa menší, než sa komunikovalo. Jo, rozhodne. Rozhodne. A ešte mi príde, že ďalším faktorom je aj dobrá merateľnosť tých Core Battle metrík. To, že si to vieš jednoducho odmerať, že to máš dostupné v Search konzole. To mi príde tiež jeden z faktorov. Viem si to ľahko odmerať, teda Google to tam priamo do Search konzoly vložil, asi je to niečo strašne dôležité a treba to mať v tých zelených číselkách. Hm. No, ako chceli sme rozobrať vplyv rýchlosti načítania na SEO, to sme prebrali, že to moc silné asi není. Takže rozmýšľam, či sa nerozlúčiť teraz akože s poslucháčmi a dovidenia, do počutia. Čak ono to není len tak, až také jednoduché, že teraz kašlite na to vlastne, lebo to nedáva žiadnu pridanú hodnotu, tak netreba to riešiť. Není to úplne tak. Za SEO sme teda trošku na pomedzi, OK. No ono v rámci SEO však áno, sám Google deklaruje, že tá pridaná hodnota tam je. Povedali sme si, že aj keď vieme, že je, asi je trošku teda nižšia, ale ja to vnímam primárne tieto veci ani nie tak z pohľadu SEO, ale kľúčovejšie mi príde ten pohľad užívateľa, optimalizácia pre užívateľa a konverzná optimalizácia. Toto sú z môjho pohľadu kľúčové veci, že existuje niekoľko štúdií, v zásade tento efekt sa preukazuje prakticky opakovane, že správne optimalizovaný web pre Core Vitals znamená užívateľ dlhšie zostáva na stránke, znamená užívateľ si prezrie viacej stránok, je to pre neho proste komfortnejšie pohybovať sa po tom webe. A keď nemusí čakať, keď všetko okamžite prebieha. A čo je kľúčové pre biznis, znamená to väčšie konverzie vo väčšine prípadov, že je kopec štúdií, ktoré ukazujú, že skutočne ten dopad na konverzie tam je. A toto mi príde to kľúčové, že prečo to primárne teda treba riešiť. Ten dopad na SEO nejaký je taký bonus, také plus, že super, že ono to ešte môže pomôcť aj v SEO, ale primárne je z môjho pohľadu tento prvok tej užívateľskej prívetivosti a konverznej optimalizácie. No a keď prosím ťa spomínaš teda tí rôzne štúdia, keď sa v tom bude chcieť niekto nejako hlbšie porýpať, kam prosím ťa môže skočiť, že ho bude zaujímať niečo pre jeho prípad, nejaké prípadovky? Štatistiky k tomuto sú na webe wp.ostats.com. To je anglický web s prípadovými štúdiami a s experimentami demonstrujúcimi vplyv web performance optimalizácie na tú užívateľskú skúsenosť a na biznisové metriky prevažne. Sú tam nejaké prípadové štúdie, ktoré sa vzťahujú aj na vplyv na SEO, že dá sa tam nájsť celkom pekné veci. A v tom československom priestore tam najviac robia si chalani z PageSpeed.cz. Tam na blogu sa dajú nájsť pekné prípadovky, prípadne vzhúru dolu CZ, to sú vlastne obidva ich weby a veľmi pekné data tam sú k dispozícii, takže určite to stojí za to pozrieť. Dobre, tak chlapci, ja tu vidím, že mám velice špatnú tú výkonnosť a v SEO mi to tam nejako nesedí, idem to vytuniť. A teda otázka je, koľko mi to zarobí, keď to opravím, že stojí ma oprava, neviem, 5 000 eur, 10 000 eur, tak povedzte, koľko akože na tom mi to vyniesie v SEO. Takže chápem tomu dobre, že sa asi zhodneme v tom, že nemáme tucha, čo to prinesie, respektíve povieme, že to je OK bonus,
ale teda keď chceš, aby sa ti tých 5 000, 10 000 vrátilo, musíš akože kuknúť do iných vod, než je SEO. Že vždy je fajn, áno, povedať si, že viete, že túto konkurenti majú to trebárs lepšie a kuknite sa, že či to naozaj nechcete mať lepší web pre zákazníkov, či ich nechcete minimálne menej štvať, než ich štvete teraz, keď sa im to dlhšie načítava, alebo čo ja viem čo. A SEO môže byť taký malý bonus, akože tak nejako v hlave mám informáciu, že keby tie metriky sú fakt, že totálne vykolajené, že to je celé zle, tak vtedy by som si povedal, že takto to sú tak zlé čísla, že už možno keby sme to opravili, tak by sme to mohli akože aj v tom SEO vidieť nejaké zlepšenie pozícií. Nedá sa to vylúčiť, že v takomto prípade by ten dopad bol viditeľný. Ako si presne povedal, že my sme to v zásade nikdy ani sme nemali takú možnosť dostať do rúk úplne, že hrozný web, absolútne neoptimalizovaný, ktorý sme potom dostali do podoby, že je super teraz vytunený, že možno tam by sme to skutočne videli, ale presne ako si povedal, že v zásade takýto extrémny prípad sme ani nemali k dispozícii. Čiže to neviem ani posúdiť na praktických dátach z našej skúsenosti. Hovoríme zatiaľ tak abstraktne web performance a rýchlosť načítania, takže ono je to svojím spôsobom dosť nepresné, keďže to není len o rýchlosti načítania. Tak poďme si to prosím ťa rozobrať akože nadrobné, že čo to vlastne znamená to web performance, respektíve aké metriky v tom kontexte Google a kontexte SEO vôbec bereme do úvahy. Hej, no ono tých metrík pre web performance je kopec, strašná spústa, ale to, čo nás SEO primárne zaujíma, sú však spomenuté Core Web Vitals metriky, to znamená metrika CLS, metrika LCP a metrika INP. Ono v zásade, aj keď sa častokrát zvykne hovoriť o rýchlosti webov, tak priamo s rýchlosťou možno súvisí len tá jedna metrika LCP, Largest Contentful Paint, vlastne časť načítania nejakého najväčšieho prvku na stránke v tom prvom viewporte. To znamená, že mám nejaký, častokrát to býva obrázok, nejaký vstupný na nejakom blogu, môže to byť nadpis alebo nejaký veľký prvok. Ten potrebujem, pokiaľ je identifikovaný ako LCP prvok, načítať prioritne ako prvý, nech užívateľ vidí aspoň niečo, nech tam nečaká 3-4 sekundy alebo viacej a pozerá sa len na bielu stránku, nech tam je aspoň niečo a zvyšok sa dočítava. Že tá rýchlostná metrika neznamená, že než sa to všetko donačítava do konca a tak ďalej, ale ako keby dôležité je, kedy uvidím niečo dôležité na tej stránke, niečo, čo Google vyhodnotí ako dôležité. A teda my vieme, čo Google považuje za dôležité, že k tomu sa dá dostať, že čo to ten LCP prvok je, ktorý konkrétne. Ale teda mňa tam ešte aj, no ty si povedal, že to je jediná z tých metrík akože rýchlostných. Necelý týždeň dozadu, že prišiel za mnou klient a s takou akože, že sakra, že ty kokso, že mám rozbitú rýchlosť načítania. Kazí sa mi SEO. Že jakže som si to ja, alebo teda ty tam robíš tiež, že jak sme si to sakra nevšimli. A ja hneď som chytal akože paniku, že ty kokso, že čo asi LCP nejako rozsekané, neodmonitorovali sme to z nejakého dôvodu. Ale potom však pozriem data a vidím, že všetko v poriadku, tak som sa ho pýtal, že prečo si myslí, že to je rozbité. No on mi na to povedal, že teda mu to nahlásil ďalší kolega, že majú skóre nejaké v PageSpeed Insights 41 zo 100. Mne dosť odľahlo, lebo v zásade toto považujeme za niečo, čo nás v rámci teda toho kontextu SEO a Core Web Vitals až tak nezaujíma. To číslo, síce akože je to pekné, teda keď je to vysoké, keď je 40, tak to vyzerá škaredo, ale teda nebereme ho teda do úvahy. To sú vlastne syntetické merané dáta, lighthouseové.
ono je to super, ono je to strašne dôležité, v zásade Lighthouse používame, ale primárne toto je niečo, čo klienta ani zaujímať nemusí. Toto je niečo, čo je skôr určené pre developerov, vývojárov, aby im to pomohlo pri optimalizácii, ale to, čo skutočne aj ten klient, čo ho zaujíma, aj nás, čo zaujíma vlastne ako SEO špecialistov, sú užívateľské dáta. Znamená, nie tieto dáta syntetické, ktoré sú na umelých meraniach nejakým spôsobom získané dáta, ale zaujíma nás, ako reálne užívateľia interagujú so stránkou, ako sa im rýchlo načítava ten spomínaný LCP prvok, aké majú posuny, to znamená, to už sme pri metrike CLS, Content Layout Shift, prípadne aká rýchla je rýchlosť odozvy, interakcia s jednotlivými prvkami. To už je zase tretia metrika INP. Čiže zaujímajú nás reálne dáta, ktoré Google zbiera pomocou Chromu. A toto je aj to v zásade, s čím Google vo finále pracuje. Že Google absolútne neberie do úvahy tie syntetické merania z Lighthouseu, alebo teda z PageSpeed Insight, alebo GT Metrics, alebo ľudia posielajú rôzne veci. Toto sú veci pre vývojárov, ktoré majú pomôcť, ale Google absolútne tieto čísla syntetické neberie do úvahy. To, čo reálne s čím pracuje, sú užívateľské dáta za posledných 28 dní a konkrétne berie do úvahy 75. percentil. To znamená, že my potrebujeme doručiť minimálne 75. zo 100 užívateľom kvalitný výsledok na to, aby sme splnili tie metriky. Čiže toto nás zaujíma, reálne dáta. Dobre. A teda, ty si tam spomenul, áno, kľúčovú vec, že reálne dáta, čo vidia používatelia, keď už sme otvorili tú tému PageSpeed Insights, tak tam je to priamo akože exaktne, keď si bude niekto testovať svoj web, tam je to exaktne uvedené, že tam je napísané, že akú skúsenosť majú vaši skutoční používatelia. Áno. Takže áno. to je ten šuflíček, do ktorého pozerať. A teda tie metriky LCP si rozobral, potom si hovoril, čo si nejaká interakcia, nejaké posuny, tak poďme nejako to skúsiť zrozumiteľne ešte a popísať, nech aj ten akože like si vie predstaviť, že čo to teda sakra to INP a CLS je. Jo, tak CLS, to je teda tá druhá metrika, LCP sme si prešli. CLS to je metrika, ktorá v zásade nesúvisí s rýchlosťou. To, s čím súvisí, je meranie nejakých posunov na stránke. A častokrát sa stáva, že sa dočítavajú reklamy, úplne veľmi, veľmi často sa stáva to, že načíta sa obsah, užívateľ už chce interagovať so stránkou, ale dočíta sa tam, bum, teraz nejaká reklama, celé sa to posunie. Alebo nejaké dynamické prvky, je proste nejaký prvok, ktorý sa dodatočne dočítava, nemusí to byť reklama, môže to byť čokoľvek iné. A toto všetko spôsobuje posuny. A tieto posuny Google monitoruje cez Chrome a spočítava ich a vo finále tú finálnu hodnotu berie a zaznamenávajú v databáze. Tie posuny by mali byť minimalizované, je tam nejaká hodnota, že OK, nejaké posuny sú akceptovateľné, ale proste, aby sa to nepreháňalo. To znamená, že CLS to je o posunoch a minimalizácii zbytočných posunov. Chceme, aby tá stránka bola vizuálne stabilná. Áno. Takže situácia presne. Čítam nejaký článok a teraz tam vidím link, že tam kliknem a zrazu bach, skočí mi to, ja kliknem omylom na reklamu. Dobre, ako médium super, možno mám zarobené, akože sa poteší na jednu stranu, ale mňa to naštváva. Tak presne toto je to CLS, že čo sa snaží nejako eliminovať. Teda nesúvisí to s tým, že by ma mrle žrali, že sa to dlho načíta, ale presne tento takýto nezmyselný posun. A prosím ťa, ešte teda tá interakcia IMP. No, a k IMPčku
presne tak, ako si aj povedal, teda meranie rýchlosti interakcie. Čiže není to o načítavaní nejakej stránky, ale skôr o tom, ako rýchlo zareaguje tá konkrétna stránka na nejakú akciu, ktorú na nej vykonám. To môže byť, že stlačím nejaké tlačidlo a teraz mi vyskočí pop-up okno a môže byť, že sa stlačím, nič sa nedeje, na pozadí sa niečo deje a potom o 2 sekundy vyskočí pop-up okno, tak to je neskôr. Alebo to môže byť, že pridám do košíka nejaký produkt v e-shope. A takisto ono v zásade, keď aj sa nepridá okamžite v ten daný moment, jak kliknem ten produkt do košíka, tak mala by tam byť aspoň vždycky, by sme mali ponúknuť užívateľovi aspoň nejakú informáciu, že niečo sa deje užívateľ. Keď kliknem, mal by som ho informovať, spracovávam tvoju požiadavku a za chvíľu ju vykonám. To už je v pohode, ale častokrát je problém ten, že my nič nehovoríme, nič sa nestane, užívateľ klikne, dlho sa nič nedeje a až potom sa nejaká akcia vykoná a toto je tento čas vlastne, to je, to je to, čo sa meria v rámci metriky INP a Google sa snaží nejak motivovať touto metrikou správcov webu, užívateľov, developerov, teda aby tieto veci optimalizovali, aby nenechali užívateľa čakať. No, rozdiel možno ešte oproti, toto je už vlastne nástupca predchádzajúcej metriky FID, ktorá tiež merala rýchlosť interakcie, lenže tam to bolo trošku o inom. Teraz je to o dosť prísnejšie. A v zásade, ak FID meralo iba prvú interakciu, tak INP meria úplne všetky interakcie na danej stránke, ktoré užívateľ robí. A vyhodnocuje tú, ktorá je najhoršia, najpomalšia. Znamená, že my by sme si mali dávať pozor, aby všetky interakcie boli správne optimalizované na tej konkrétnej stránke, lebo keď hneď užívateľ spraví 6 interakcií a 5 mu dá okamžitú odozvu a tá 6 bude na figu, bude to dlho trvať, kým tú odozvu dostane, tak už je síce pekné z pohľadu užívateľa, ale to je super, že tých 5 predchádzajúcich bolo optimalizovaných správne, ale tá 6, ak bola zlá, tak nám to pokazí úplne komplet celú túto metriku. No, typické, akože v e-shope nejaký šialený filter si dám a teraz to zmrzne na pár sekúnd, tak to je asi presne tá situácia, že kedy to IMPčko vyskočí. No. Ale akože toto debugovať ináč, to musí byť strašne ako nejaké náročné mi príde. Akože z tých 3 metrik Core Web Vitals, táto je z môjho pohľadu rozhodne najzložitejšia na debugovanie. Že my sme síce povedali, že dopad na SEO nejako nevidíme, ale teda v tomto máme aspoň nejaké informácie, že čo už je horšie pre SEO, alebo kde bude nejaký boost, kde nebude. A od Johna Muellera. A ty to vieš celkom dobre popísať. Ja by som sa tu asi ľudí len zmiatol, tak skús, prosím ťa. No, skúsim. Prostredníctvom Johna Millera a jeho nejakého twitterového postu, staršieho, nejakú informáciu o tom, ako o týchto Core Web Vitals metrikách premýšľať a ich prínose pre SEO. A on to tam veľmi pekne, škoda, že nemôžeme teraz ukázať ten graf, ale pokúsim sa opísať tú pointu, že o čo tam išlo, že keď uvažujeme teraz nad tými core metrikami v kontexte s farbičkami zelená vyhovuje, červená nevyhovuje, oranžová čiastočne vyhovuje, tak v podstate, čo Google prostredníctvom Johna Millera tvrdil, je, že Core Web Vitals metriky, pokiaľ máte v zelených číslach, prinášajú akýsi najvyšší možný boost, ktorý môžete prostredníctvom Core Web Vitals metrik získať. Naopak, keď tieto metriky sú v červených číslach, ten boost, to zvýhodnenie, ktoré môžete získať, sa rovná nule, nezískavate nič. V zásade nie ste ako penalizovaní, skôr to tam bolo prezentované v tom duchu, že nezískavate zvýhodnenie, keď ste v červenom. Druhý váš konkurent môže získať, vy ho nemáte.
Pokiaľ sa web nachádza v oranžových číslach, tak berie sa do úvahy, či je bližšie teda tá hodnota ku zelenému polu alebo k červenému polu a teda ten boost, to zvýhodnenie závisí od toho, či si teda bližšie k zelenému alebo či si bližšie k červenému. Keď už si ale v červenom, tak je jedno, čo máš z pohľadu zvýhodnenia na SEO, tam proste nemáš nič. Keď si v zelenom, takisto je jedno, či to je lepšie alebo horšie, máš plný boost. Čiže zhruba takto nejak, znáš som to úplne komplikovane nevysvetľoval, zhruba takto nejak John Miller to prezentoval, že je vhodné nad tým uvažovať. V pohode pochopia aj nevidiaci, to je výhoda vlastne podcastov, to sa klúbi. Tak už sme akože áno, povedali metriky, povedali zelená, oranžová, červená a že na užívateľoch závisí, nie na syntetike, ale teda je tam ešte, no ďalšia kuleha mobil desktop, to neviem, či sa nejako oplatí moc rozoberať, ale iná kuleha, ktorá nás zaujíma, a teda dneska my sme sa o tom celkom dlho debatili, je, že teda tam sa dá pozerať rozpad podľa URL adresy alebo podľa celej domény. Tak akože, čo z toho má ten človek, čo má e-shop, čo má v tom PageSpeed Insights sledovať? No pokiaľ máš dáta k, ku konkrétnej URL adrese, tak super. To znamená, že máš tam dostatočnú návštevnosť, Google dokázal zozbierať dostatočné množstvo užívateľských dát a vieš presne, ako si na tom stojí konkrétna URL-ka. Častokrát sa ale stáva, že konkrétne stránky pre konkrétnu URL-ku nemáš dostatok dát a vtedy jediné, čo máš v dispozícii je v zásade dáta pre doménu, alebo teda v Google Search Console je to ešte podelené nejak podľa, čo, nazveme to typové stránky alebo nejaké skupiny. Google v rámci Crux dát poskytuje užívateľské dáta iba na úrovni domény a na úrovni URL-ky. A následne až Google Search Console, tieto dáta ešte navyše nejakým spôsobom spracováva a vkladá ich do tých skupín, alebo povedzme typových stránok skupiny, asi lepšie povedať. Že v zásade je akože dôležité, že si povedal teda áno, okrem PageSpeed Insights, že máme Search konzolu, kde to je krajšie ukázané, že ako keby není tam jedno číslo za celú doménu, máme tam nejaký graf a koľko zhruba URL je v pohodičke, koľko je na tom horšie. A je akože fajn si vlastne uvedomiť to, že keď sú tam aj nejaké čísla, že v červenom, mali by sme na to myslieť, že to nebudú, aj keď veríme tomu, že teraz tie Core Web Vitals sú dôležité na úrovni trebárs aj konkrétnych URL, tak keď už sú tam nejaké červené, tak to znamená, že to sú stránky, ktoré sú reálne navštevované, tam chodia ľudia. Áno. Vlastne tie dáta pochádzajú od ľudí, takže keby si tie stránky v Google Chrome nikto neotvoril, tie dáta tam nebudú. A tým pádom je fajn myslieť na to, vlastne pokúsiť sa to dať všetko dohromady a nevidieť v Search konzole nejaké červené more. Na druhú stranu môže zohrávať rolu to, že keď máme že zlé metriky pre veľmi dôležité stránky, vysoko nejako navštevované, tak môžeme tomu dať ako keby väčšiu dôležitosť, než keď majú vlastne nižšiu návštevnosť. Že asi nestačí to pozerať proste nejaké celkové číslo pre doménu, ale treba si to takto rozobrať nadrobnejšie a teda aj v kontexte SEO to takto sledujeme, ale samozrejme vždy, ako sme už spomínali, že o SEO nám až tak nejde, takže skôr je o to, aby to pre tých užívateľov bolo v pohode. Presne tak. Keď sme si aj rozobrali tú Search konzolu, ale aj v PageSpeed Insights je ešte jedna ďalšia metrika, ktorú my pozeráme nad rámec Core Web Vitals a TTFB, Time to First Byte, respektíve ja osobne radšej pozerám do Google Search konzoly, kde sú teda dáta o tom, že ako dlho trvá Google sťahovať jednotlivé stránky.
A teda priamo s Core Web Vitals to nesúvisí, ale teda už je to metrika vyslovene v rámci technického SEO, ktorá nám hovorí, no koľko proste trvá Google dostať sa k obsahu a v prípade, že mu to trvá dlho, respektíve keď mu to trvá sekundu a versus keď mu to trvá pol sekundy, tak keď mu to trvá pol sekundy, tak stihne za nejaký čas, za hodinu trebárs poprezerať dvakrát toľko stránok, než keď mu to trvá vlastne celú sekundu. Takže toto je ešte ďalší taký dopad, ktorý nesúvisí tiež priamo s pozíciami, ale teda súvisí to s tým, či Google bude mať v indexe, či bude mať v tej svojej databáze všetky pre nás dôležité stránky, alebo Áno. aj keď ich tam má, tak či stíha ako keby mať ten najčerstvejší obsah, keď tie stránky v čase sa menia, meníme ceny v e-shope a tak ďalej, tak či tam má tie aktuálne informácie. Nie úplne na každom webe je toto niečo, čo nás bude zaujímať a čomu budeme prikladať nejakú veľkú prioritu. Tým ale, že my fungujeme väčšinou s veľkými webmi, tie klientské weby sú väčšinou ozaj že veľké, často sa aktualizujú, tak tá frekvencia crawlovania, to, koľko stránok dokáže ten Google alebo iný vyhľadávač, Seznam alebo čokoľvek iné prekráľovať, to nás proste zaujíma. Pokiaľ máme web so 100 stránkami, tak to nie je až také kľúčové. Okrem priamých dopadov, tam môžu byť aj tie nepriame. A to sú dopady, ktoré nevieme nejako zmerať, toto už vôbec ani nevyhodnotíme, takže môžeme si skôr zašpekulovať, že keď web performance, keď nemáme v poriadku, tak môže to mať negatívne dopady aj na nejaké ďalšie signály mimo samotnej rýchlosti načítania a tých ďalších metrík. Tak poďme si to rozobrať. To, ako dlho sa web načítava, môže mať vplyv na to, že užívateľ, ktorý vstúpi na stránku, si povie, že fú, tak toto je strašne dlho sa to načítava celé zlé, akože kašlem na to, idem radšej niekde inde. Zruší to, ide naspäť do výsledku vyhľadávania a hľadá ďalej. Klikne na druhú stránku, na ktorej zostáva. A toto sú veci, ktoré je dosť možné, že Google sleduje a berie to nejakým spôsobom do úvahy. A ak sa často stáva, že Google vidí toto správanie, vyhodnocuje to tak, že pomerne veľká časť užívateľov odchádza príliš skoro z webu a ide niekam inám, môže to poškodiť ten konkrétny web. A toto teda môže súvislieť, takéto správanie môže do veľkej miery súvisieť aj práve s rýchlosťou načítania. Jo, jednej aj v tej štúdii, čo si mi posielal, tak tam áno, vzýšlo teda, že keď stránka spĺňa Web Vitals metriky, je o 24% menej pravdepodobné, že používatelia odídu ešte pred jej načítaním. A Áno, teda toto platí celkovo asi pre každého návštevníka, ale v kontexte SEO, áno, dlho to trvá, tak ešte predtým, než sa mi to načíta, odídem, vrátim sa do Google, Google to vidí tieto informácie a či s tým reálne pracuje, to my presne nevieme, skôr sa to mnohí domnievajú. Niečo takéto aj naznačuje v nedávnej dobe, keď bol únik z dokumentácie Google, že boli tam niektoré metriky, takže či už je to dwell time, alebo Google môže sledovať tzv. Good clicks, bad clicks, no mnoho ďalších metrík, ktoré ako keby sledujú správanie užívateľa v rámci vyhľadávania Google. Keď to ešte vyššie vypimpujeme, tak nad úrovňou dwell time a teoreticky môže byť aj niečo také, že Google by priamo sledoval bounce rate, respektíve, že ani by sa užívateľ nemusel vracať do Google, ale tým, že Google veď má pod sebou samotné Chrome, z ktorého aj vychádzajú Core Web Vitals,
tak keby nás úplne tak šmíroval, tak nás sledoval, tak on môže mať aj tieto dáta o bounce rate veľmi v pohode a vlastne on vidí, či tí ľudia sú na tej stránke spokojní alebo nespokojní. Horšie načítanie, horšia spokojnosť, takže takýto nepriamy vplyv by tam mohol byť. Ale teda veľmi upozorňujem s výkričníkom, že teraz extrémne špekulujem a Google nikde nehovoril ani z úniku tých dát, ich dokumentácií nevyplýva, že by to Google až takto nás špehoval a osobne si to ani nemyslím, ale čo nie je, môže byť. Takže my už s tým automaticky počítame a treba s tým počítať, že niečo takéto by tam mohlo zohrávať svoju rolu. Ja rovnako sa prikláňam k tomu, že ten bounce rate pravdepodobne za mňa skôr to není niečo, čo je dôležité pre to rozhodovanie Google. Myslím si, že dwell time má väčšiu logiku z môjho pohľadu a tam sa prikláňam k tomu, že by to mohol brať do úvahy. Ale no, presne, ako vraví, že v zásade nemáme to podložené nejak exaktne, že to sú nejaké naše dohady a naše špekulácie. Tiež ešte ako keby to, čo my nejako posudzujeme, tak je tá rýchlosť v kontexte s konkurenciou. Že teda keď my môžeme byť rýchlejší, aj treba, že OK, oni sú v zelenom, my sme v zelenom. Tomáš povedal, že podľa Johna Muellera zo SEO hľadiska všetci máte rovnaký boost, lebo ste v zelených číslach. Ale teoreticky, že keď ja mám tak úžasnú skúsenosť, že kliknem a vidím, je to mega super a teraz už ako keby ja ako užívateľ napríklad poznám ten web, že je rýchly, rád tam chodím, viac tam klikám, aj keď je ten web tretí vo výsledkoch vyhľadávania, ja tam skôr kliknem, lebo verím tomu, že bude rýchlejší. A toto teoreticky môže byť ďalší nepriamy dopad, že v tomto kontexte my nad tým rozmýšľame, takže nechceme byť pomalší alebo znateľne pomalší než konkurencia a naopak, keď je tá šanca, že my máme taký tím, aby sme akože im úplne odstrelili sa v tej rýchlosti, tak poďme do toho. Pekne si to povedal. Ale ako no, veľmi akože špekulujem. Takže zase, keby sa ma klient spýtal, dobre, bude to stať 10 000, koľko mi to v SEO prinesie, tak akože sme zase naspäť doma. No. Poviem mu, vieš, čo robíš to pre užívateľov, takže tam tú exaktnú odpoveď proste nemáme, no ale tak to už tak v SEO občas býva. Nie, bohužiaľ. My máme takú akože formulku, že každému hovoríme, že keď chcú byť prví na Google, a volajú nás, tak my sme nie akože nejakí šamani teraz, že dobre, zaplatíte si nás a my vás tam nejako dostaneme, ale teda skorej hovoríme, že keď chcú byť prví, tak fakt musia byť najlepší a v tomto akože web performance hrá svoju rolu. Keď je dožubaný web, to je podobné ako keď na Tour de France mám dožubaný bicykel proste, akože môžem mať akýkoľvek talent, ale neukrútim to akože bez prevodov. Aj tieto Core Web Vitals metriky, no hovorili sme si, že teda Google to strašne často komunikuje, takže neviem si predstaviť Tomáš v súčasnosti akože developera, ktorý by si toto neuvedomoval a nejaký frontendista, že že ty kokso, to mi hovoríte novinky, že to je akože nejako dôležité. Všetci to podľa mňa vedia, alebo neviem, keď tak nech nám dosť hodí do komentov, že niekoho takého pozná. Ale aj tak, akože tí čísla sú není v zelenom. Prečo? Že nemal by to mať akože ten developer teraz nejako, že úplne že v maličku, že vedieť toto a my by sme to nemuseli riešiť? Tak ja neviem, že či úplne všetci to vedia a že či to vôbec je v tých silách tých developerov, aby to všetko vedeli. Akože v zásade je to super, keď niekto kodí weby, aby tieto veci vedel. Je to do istej miery samostatná špecializácia, tá web performance. Je to ešte, no tí programátori aj tak majú toho dosť a toto ešte niečo navyše, čo by mali vedieť. Každopádne musím súhlasiť, že je to asi hodne dôležitý skill pre toho developera, aby tieto veci mal minimálne v základoch zvládnuté.
A prečo všetko úplne není spravené, tak to je asi, nemusí to byť vždycky o tom, že developeri nevedia, čo s tým. Môže to byť veľmi ľahko proste o tom, že na to není priestor vyčlenený, že sú väčšie priority, musia fixovať nejaké veci, musia vyvíjať niečo iné a na toto skrátka není na daný moment alebo nebol doteraz vyčlenený nejaký čas a priestor. Akože pustiť si PageSpeed Insights není nič zložité, ale keď sa kúkneme do detailov, tak sa to začne dosť komplikovať, lebo no jednak sme rozoberali reálne data versus syntetika, takže ja keď čo si nakodím reálne data, aj tak nevidím. Už aj s tými nástrojmi musím vedieť nejako pracovať, není to žiadna sranda vlastne a vôbec odhaliť, prečo je to nejako pomalšie. Teraz, keď v mojej náplni práce fakt není teraz, že 90% sa venujem optimalizácii rýchlosti, ale je to pár percent, že dobre nejakú teóriu mám, je pravda, že není to, aj bolo by to možno hlúpe, keby všetci sa vlastne na to špecializovali, lebo to je samostatná nejaká oblasť. Hej. A či už je to, ako mne príde, že fakt dôležité, že hlavne, aby to nejako, aby o tom sa vedelo, či už je to ten developer, že teraz čo si, akože že čo si som vykyblil, ako to je úplne v poriadku a teraz mať po ruke niekoho, kto to fixne. Že ako je to trochu utopia, my väčšinou takto k tomu nedochádzame, že a rovno tí developeri, že by mali v tíme niekoho, kto im to rovno aj opraví, že by ten vývojársky proces bol taký. A ja som jednak aj začal tak akože hlúpo, že by to mali vedieť, ale no, chcel som to trošku nadľahčiť. Faktom je, že to není šanca, takže keby sa aj niekto nejako že hambil, že by to mal vedieť a nevie to, tak to je úplne prirodzená vlastne asi vec. Možno by to aj ľudia radi spravili, ale no, jak si povedal, že není čas, není sú priority, ty koksom, my tu musíme nové funkcie, tuto každé 2 týždne odšprintovať volačo. Áno, môže byť, že to biznisové riešenie je skrátka na daný moment iné a na toto sa nedostalo. A to veľmi často býva. Veľmi často býva, že sú proste iné veci, kde tie zdroje sa investujú, takže nedá sa nejak tomu čudovať. Ale ako mne to príde, akože ten spôsob, že my robíme väčšinou s tým, že zistíme to nejako neskôr, že sa niečo akože vykyblilo, alebo vyslovene niekto povie, že máme to pokazené, fixnite to. Ale to, než sa to akože zdebaguje teraz, že ktoré sú to URL adresy, prečo to vzniklo, že to je akože s tým babračka náklady navyše a naozaj keby bol ten proces taký, že sa to opraví v momente, keď sa na tú chybu môže vôbec prísť, že sa to nejako odmonitoruje, tak vo výsledku užívateľi by boli šťastnejší, lebo by sa im to neboli by v situácii, že pol roka sa ten web kazí a potom sa nárazovo opraví, ale mali by ho v kúse v pohode. Ale teda aj cena za opravu by bola akože určite nižšia. No to už hovoríš o tej performance culture, aby sa tie procesy v týme nastavili. No, neviem, či toto je úplne na nás, ako na SEOčkárov, aby sme tieto veci riešili, ale v zásade faktom je, že sa nad tým zamýšľame. Je Ano. to presne ideálny stav, ako si povedal, že developeri si to budú sledovať už ideálne na testovom nejakom rozhraní, sledujú, aké úpravy, ktoré sa robili, majú dopad a ideálne ešte predtým, ako sa to spustí na produkcii, by si to tí developeri pomerali na syntetických nejakých meraniach a pustili to dodatočne. Ideálny stav, jasné. My teraz pracujeme presne s tým, že skôr dodatočne získavame nejaké užívateľské dáta, ktoré neskôr reportujeme. No, tie procesy sa dajú nastaviť vhodnejšie, u niektorých klientov to v zásade tak aj máme, ale častokrát to tak nebýva úplne. No. A to je naozaj zvláštne. Akože aj vytiahnem z tých prípadoviek tvojich, no Walmart, že si spočítal, že každé zrýchlenie načítania o sekundu zvýši konverziu o 2%,
Že ako, dobre, urobím 10 objednávok mesačne, mám asi iné problémy, ale je hromada webov, kde sa to až tak nerieši, ale pritom toto ide, že strašne do peňazí. Tá myšlienka, akože performance culture, ktorú ja som strašne rád vlastne, že to vnáša hlavne Martin Michálek. Od neho som sa vôbec dozvedel, že niečo takéto vlastne existuje a príde mi to, že nádherné a celá tá osveta, čo oni z PageSpeed.cz robia, mi príde nádherné akože v tomto kontexte, že nech sa na to sakra myslí, lebo ako, to nie je niečo, že ideálny svet, ale tá ekonomika, akože nech si to tie projekty spočítajú, blbé, no, že za nás zase my tam tú ekonomiku až tak nemáme, ale sakra kvôli tým akože užívateľom, že tam za tým tá ekonomika často je. My napríklad máme ekonomiku za akože technickým SEO monitoringom, že tiež si neviem teraz predstaviť, že my budeme dlabať na nejaký technický SEO monitoring, že kde si sa nám čosi vyrojí, Google nám odpálí z indexácie polovicu webu alebo niečo, proste vznikne nejaký bug, ktorý my by sme tým monitoringom nezachytili a každý deň akože tuto ti vycucáva tá chyba 10 eur, treba, že každý deň, no ale čo 10 eur denne, však to máš za rok cez 3000 eur na nejakom úplne že hlúpom bugu. Preto my to tam musíme mať. No asi na každom projekte si nájdeme aspoň tú hodinu mesačne, že čo to nejako odmonitorujeme, popozeráme dôležité veci. Máme tam nastavené automatické monitoringy, ale s týmto performance culture ako je problém, ale ja fakt nechápem prečo. Ale teda ja neviem, prečo ti to akože hovorím, alebo nemám na teba otázku. Teraz sa len tak sťažujem, ale no nechápem to. Ale keď si to už aj spomenul, aj toho Martina Michaleka, PageSpeed, tak myslím si, že minimálne môžeme v tomto smere odkázať teda na nich. Jednak na nástroj PageSpeed.cz a jednak na nich samotných ohľadom performance culture. Oni sú asi tí správni ľudia, na ktorých sa dá obrátiť v tomto smere. To je asi ten najideálnejší akože scenár, že presne zavolám si niekoho, kto fakt venuje tomu ten čas, vie, jak na to vie to urobiť oveľa rýchlejšie. Že presne keď sme sa bavili, že teraz ten developer, prečo to nerobí, no však ale OK, ale keď ja to mám v tej agende, že fakt 5% svojho času, tak akože trvá mi to dlho, než to zdebagujem a tak ďalej. Niekto šikovný, kto je v tom denne, tak to akože pozná tie prípady, predpokladám, že sa im to asi opakuje, ale teraz len špekulujem, keďže ja nie som tento špecialista, ale viem si predstaviť, že to tak bude, však podobne jak v SEO. Vidíme niekto, že rieši ty kokso 30 hodín prúser a ty na to kúkneš a povieš a máme hotovo. Dobre, no ale však keď tu rozoberáme to SEOčko, je niečo, že s čím aj ten SEO špecialista, teda zameraný na techniku a na technické SEO, že kde on akože môže pomôcť aj s Core Web Vitals za tými ďalšími metrikami? Určite áno. Však my v zásade klientom pomôcť nie len čo sa týka monitoringu, ale aj pri optimalizácii, obzvlášť keď sa pokazí niečo pri metrikách CLS a LCP, tak tam v zásade to debugovanie nie je až také zložité. Vieme s tým poradiť aj my. Už horšie je to pri IMPčku. To sú obyčajne JavaScriptové veci, kde už je vhodnejšie, aby to riešili ľudia, ktorí sa v tom JavaScripte vyznajú viac. A aj keď sme rozoberali to PageSpeed Insights, tam ako keby sú nejaké návrhy, že čo teoreticky by mohlo pomôcť s fixovaním. A mňa tak trošku akože občas, že hamba fackuje, keď som videl niektorých vlastne SEO analýz, že to tam nejaký SEO špecialista hodil nejaký copy-paste, že toto je to, jak si opravíte rýchlosť načítania, lebo nám to celkom teda kazí meno, lebo vlastne akože screenshot z nástroja to nepotrebujete, nie je to raketová veda, a teda hlavne akože na to sa asi nedá spoliehať. Takže
tiež odporúčam, veď to, v čom som nejako odborník, čom si verím, aj tí technickí SEO špecialisti, veď sú rôzni a niekto trebárs môže byť silný aj v tom JavaScripte, keď akože po nociach si učí Môže nejaké byť, veci. môže byť. Ja skôr hovorím za seba teraz asi, keď si to, keď si to tak priznám, že ja proste v tom, aj keď JavaScriptu rozumiem, ale až tak do detailov v ňom nie som, čiže treba to možno vnímať tak, že hovorím za seba, že to CLS-ko a LCPčko sú veci, ktoré sú pre mňa zrozumiteľné, ale už do tohto si napríklad netrúfam. Ale presne, kľudne môže byť človek, ktorý je JavaScriptia, ktorý sa v tom vyzná, venuje sa technickému SEO a vie pomôcť aj v tomto, akože v úplnej pohode. Mhm. Tam mi príde dôležité, akože že však aj dobre zvážiť vždycky svoje sily, že čo, kde viem, kde neviem, lebo však aj SEO je ako také tak extrémne široký obor, že keď si zoberiem, že nás je akože 8, ale aj tak je toho, že dosť veľa, akože čo nevieme a sú veci, že od ktorých dávame tiež ruky preč. Ale tak to už idem do trochu iných tém, ale my tu ešte jednu akože časť máme. Web performance versus SEO, respektíve, že ale teraz dúfam, že sa nezamotám, ale teda situácia. Predstav si, že zlepším SEO. Čo si urobím? Voláku niečo v on-page SEO, nejako vytuním ten web, ale tým, že ja som ho zlepšil, tak zhorším výkonnosť webu, Core Web Vitals. Takže ja zlepším SEO, ale zároveň zhorším SEO. Tak teraz, že akože sú takéto situácie, to sa stáva aj nám volakedy, tak poďme to dať nejako, akože dáva toto zmysel, že je v pohode, keď mi SEO špecialista povie, že zlepší SEO, ale znamená to, že ty kokso, že asi ti ako dožubem aj tie Core Web Vitals. Podľa mňa vo finále ho aj tak zlepšíš, lebo ten efekt zlepšenia bude tými úpravami by mal byť teda vyšší, aj keď teda poznačený tým zhoršením Core Web Vitals metric častokrát. Nech to nehovoríme príliš zo široka, tak takáto situácia môže nastať v zásade a ona aj nastáva. Častokrát vtedy, keď pri nejakom audite zistíme, že tak na tejto stránke je nejaký obsah, ktorý my chceme, aby bol viditeľný pre vyhľadávače, tak on je tam schovaný. Tie vyhľadávače ho nevidia. Užívateľ síce sa k nemu dostane, ale pred vyhľadávačmi je schovaný. To, čo my chceme, je, že tento obsah zviditeľniť, sprístupniť ho pre tie vyhľadávače. A to, keď spravíme, tak môže nastať to, že sa zvýši celková veľkosť toho súboru, ktorý je potrebné načítať a tým pádom to proste bude celé dlhšie trvať. A môžu sa nám zhoršiť teda tie Core Web Vitals metriky. Lenže vo finále, čo sme dosiahli, trošku sa nám zhoršili Core Web Vitals metriky, lenže dôležitý podstatný obsah, ktorý definuje do veľkej miery stránku, sme zrazu sprístupnili a tá stránka môže byť odrazu veľmi relevantná, alebo nejaké prelinkovanie tam sprístupníme, ktoré je kľúčové. A vo finále by nám to malo pomôcť. Aj keď teda možno je tam ten faktor čiastočného zníženia tým zlepšením Core Web Vitals, ale keď už robíme takéto úpravy, mali by sme ísť do toho s tým, že celkový výsledok bude zlepšenie. No treba sa pýtať, akože aj na strane klienta rovno asi hovoriť, že ty kokso, ale že vy argumentujte mi to, prečo je toto dobré, keď ja si tuto niečo pokazím. Toto platí pre každú jednu vec, čo sa v SEO robí a ide tam do krížku s niečím, z web performance, občas aj z UX a z 90% akože ideme ruka v ruke, že to pomôže aj jednému, aj druhému, vlastne celkovo, že SEO, lepší web. Ale teda sú niektoré okrajovejšie situácie, ak tam môže byť problém, tak tam je to sakra dôležité si nejako vyjasniť, teda, že čo mi to
prinesie a prečo to robí. Musím to mať jasne vyargumentované a tam potrebujeme väčšinou nejaké konkrétne čísla a nejaké hypotézy. Takže no, ty si povedal skrývanie obsahu, že jedna taká vec, ja tu doplním, že ešte teda áno, niektorý obsah je dôležitý viac, niektorý menej, takže môžeme si povedať alebo môžeme testovať rôzne veci, že dobre, no tak niečo skriem tomu vyhľadávaču, aký to má trebárs efekt, alebo niečo zase sprístupníme, takže aj tam, kde máme nejaké hypotézy, podozrenia, tak treba to jednoducho spraviť a odsledovať ten dopad, odmerať si to a mysleť na to, dať nejakú tú hodinku, dve tomu času, vyhodnotiť si to a urobiť potom tie rozhodnutie, či tú zmenu necháme, alebo či to reverzneme trebárs späť. Presne. A teda, čo je tam ešte také, akože ďalšie, nech majú ľudia predstavu, že kedy do toho krížku môžeme ísť okrem teda z toho skrývania o obsahu? Možno, čo ma napadá, čo nie priamo súvisí s skrývaním obsahu, tak sú obrázky, ktoré by mali teda spĺňať nejaké minimálne parametre. Tam my častokrát aj za SEO chceme, aby tie obrázky mali nejakú minimálnu šírku, výšku a pomery strán. Čiže ak niektorí klienti k tomu pristupujú tak, že sa snažia pre rýchlosť optimalizovať tie obrázky tak, že ich zmenšia pixelovo na nejaké minimálne rozmery. A tu my hovoríme, že prosím vás, keď to má byť niečo, čo sa má zobrazovať v obrázkovom vyhľadávaní, čo má byť dostupné alebo čo môže byť použité ako náhľadový obrázok pre Google Discover, pre Google News a tak podobne, tak chceme, aby tam bola tá šírka pixelová minimálne 1200 pixelov, aby tam bol nejaký pomer daný, alebo veľkosť obrázkov, nie pixelovú, ale kilobajtovú. To znamená, že spĺňajme nejaké minimálne parametre, aj keď máme napríklad obrázky náhľadové pri produktoch v e-shopoch. Nemali by byť maličké. Stalo sa nám, že mal klient 97 na 97 pixelov, len obrázky, strašne maličké. Toto je vec, ktorá keď sa optimalizuje, tak nám môže pomôcť v rozšírených snippetoch napríklad. Že chceme mať tie obrázky náhľadové minimálne 200x200 pixelov, ale ideálne viacej. Že ja k tomu doplním teda aj k tým pomerom, že ideálne 4 ku 3, 1 k 1, 16 ku 9. A teda k tomu, že ako zaujíma nás to teda jednak pre obrázkové vyhľadávanie, takže keď obrázky pre mňa majú nejakú dôležitosť, zohrávajú nejakú rolu, tak to chcem mať v poriadku, ale teda, no však jak si sám povedal, že obrázky aj v bežných snippetoch sa zobrazujú, takže trebárs, keď mám kategóriu v e-shope a myslím si, že tam veď nemusím mať obrázky v kategórii, inak akože musíte aj kategórie sa aj v obrázkovom vyhľadávaní zobrazovávajú, ale hoc aj keby nie, tak v bežných snippetoch sa často stáva, že rovno tam dá také maličké náhľadíky, a to Tomáš spomínal v tom kontexte 200 na 200 minimálne, nech tam je ten rozmer a potom sa to tam môže zobraziť vlastne nejako častejšie v bežných snippetoch, takže sú to nejaké základné pravidlá, na ktoré si treba skrátka dávať pozor aj v tých obrázkoch, ale teda pokiaľ riešime vyslovene nejaké dekoračné prvky, že to ani nechcem, aby to Google zobrazoval, nezaujíma ma to, tak tuto môžem si ušetriť tú veľkosť, nemusím to tam nejakým spôsobom tlačiť. Takže či už je to dekoračný prvok, hoc aj cez img tag vkladaný, alebo sú to nejaké CSS-kové srandičky, no tak tie napríklad Google úplne ignoruje, čo sa týka zobrazovania vo vyhľadávaní. Presne. Čo sa týka toho krížiku, teda kde my to tlačíme, neviem, no môžeme to podľa mňa spomenúť tiež, aké sú tie najčastejšie sa objavujúce prvky? To mi príde zaujímavé povedať, ktoré sú problémové a kde sa to SEO dostáva do konfliktu s web performance, kde
My napríklad, ak vidíme, že obsah je teda schovaný, to sa obyčajne vyskytuje pri vyskakovacích modálnych oknách, pri čítať viac prvkoch, kde ty si rozklikneš na čítať viac obrazy sa ti dlhý text, ktorý je inak schovaný pri taboch, kde ty máš proste rôzne taby, ktoré obsahujú nejaký obsah. Toto sú veci, kde my svojím spôsobom, ak povieme, že teraz sa tento obsah, ktorý sa zobrazí po stlačení čítať viac, povedzme, tento obsah teraz nie je v zdrojovom kóde a vygeneruje sa až keď užívateľ klikne na čítať viac tlačidlo, lenže toto je problém, pretože ten vyhľadávač nekliká, ten vyhľadávač neskroluje, nerobí takéto veci ako užívateľ a proste k tomu obsahu sa nedostáva a my chceme, aby to tam bolo priamo v zdrojáku. Developer môže argumentovať len, že to nám zvýši veľkosť domu a tým pádom sa nám to všetko bude dlhšie načítavať. No my na to povieme, že áno, vieme o tom, ale toto je proste kľúčový obsah, ktorý tam chceme mať. A veľmi podobne to funguje napríklad pri megamenu. To je strašne častý príklad. To megamenu vie byť niekedy obrovské a vie strašne spomalovať načítanie toho webu, tú rýchlosť. Preto mnohí developeri majú tendenciu pri optimalizácii rýchlosti to megamenu odstrihnúť. No, že toto je niečo, čo je pre nás zase veľmi ťažko akceptovateľné a tu ideme mnohokrát proti optimalizácii pre web performance, ale je pre nás dôležité, aby sme mali interné prelinkovanie z toho megamenu dostupné, ale treba si to uvedomovať, že tento konflikt medzi SEO požiadavkami a požiadavkami na web performance tam je. A je veľmi dobré, keď si to uvedomuje tak developer, ako aj SEO špecialista a hľadať nejaký kompromis. Čo v zásade je menej dôležité, čo môžeme stadiaľ odstrániť. Prípadne ak Megamenu obsahuje nejaké obrázky alebo nejaké dizajnové prvky, tie v zásade nemusíme načítavať hneď do zdroja, ako tie môžu sa dočítavať dodatočne. Čiže nejak tieto veci optimalizovať a snažiť sa nájsť kompromisy. Niekedy nemusí byť dobré riešenie ani jeden, ani druhý extrém. To je z pohľadu developera, oni by chceli všetko odpaliť, aby to bolo rýchle, to nechceme my. My by sme možno chceli, aby všetko bolo dostupné, lenže to spomaluje web, takže hľadajme nejaký kompromis, proste niečo medzi tým. To sa mi akože práve páči aj na tej našej práci, že nie je všetko akože čierna-biela, ale vždy treba nájsť nejaké riešenie na mieru, že typicky aj to megamenu, no to je za nás téma aj v rámci interného prelinkovania a teraz tá logika, či ho celé sprístupniť, no väčšinou to nechceme ani my, chceme tam nájsť nejaký kompromis, nechceme mať teraz 2000 interných odkazov rovno na stránkach a my potrebujeme, aby vyhľadávač rozumel, ktoré stránky sú dôležité viac, ktoré menej, ale zase, jak Tomáš povedal, nechceme si to celé odpáliť. Takže či už nejakú časť sprístupníme, alebo dáme Google nejakú alternatívnu cestu, ako sa dobre po webe pohybovať, tak toto sú ako keby tie detaily, ktoré by mal zvážiť, ako už priamo ten SEO špecialista, mali by zvážiť spolu s tým developerom, alebo teda s niekým, kto má web performance na starosti a nájsť tú ideálnu cestu. Ako nám to takto vždy asi najlepšie funguje. A je to aj tak, že niekedy, keď nemáme presne po ruke tie argumenty, že nie sme si istí, že treba, že za SEO je to nejaká nevyhnutná vec, tak ideme postupne skúšame rôzne kroky a sledujeme, že aký to dopad na Google bude mať. Napríklad je nejaká špecifikácia produktu v nejakom tabe. Je tam proste tab záložka parametre a my ich tam akože chceme za SEO mať. Pritom ale nemáme dáta o tom, že ľudia by to nejako hľadali. Ale teda máme niekde v hlavách, že je to dôležité, aby tam Google videl všetko, aby si treba spovedal, že my tie parametre máme a konkurent ich nemá a preto nám ten produkt dával niekde vo výsledkoch vyhľadávania vyššie. Ale tu už akože v takejto situácii my sme vo veľkej miere abstrakcie, vo veľkej miere špekulácií, takže treba to vyskúšať, treba to otestovať a povedať si teda, že čo bude tomu webu fungovať lepšie. Áno, to si veľmi pekne povedal, že ozaj sú situácie, kedy v zásade máme
dostatok dát na to, aby sme mohli povedať, že toto je podstatné a sú presne situácie, kde si povieme, že toto pravdepodobne by mohlo hrať rolu, ale nevieme to na 100%. No, bohužiaľ sú aj také situácie. Ako, no, to sa ľahko aj presadzuje, že áno, že vidíme trebárs v analýzach kľúčových slov, že tak toto ľudia hľadajú, musíme to tam mať, máme v ruke ten argument, že tuto môžeme podchytiť 1000 nových ľudí mesačne Áno, trebárs, áno, áno. ale potom vieme, že trebárs 70% dát ani v analýzach kľúčových slov nezískame z rôznych dôvodov, takže vždy tam musí byť nejaká dojmológia a to otestovať, takže ale to už idem trochu do inej témy a myslím, že už tu mudrujeme dosť dlho, takže čo keby sme to uzavreli dneska, Tomáš, stačilo. V zásade asi súhlas. Myslím si, že sme to rozobrali celkom dosť do detailov, však možno sa objavia ešte nejaké dotazy, kto vie. Dobre, tak ďakujeme krásne za pozornosť a všetkým dvom ľuďom, čo toto dopozerali až do konca. Práva pre vás dvoch posledných. Budeme radi, keď zavítate na spotibo.sk/n, kde sa môžete prihlásiť k newsletteru, keď vám to prišlo zaujímavé. Odoberajte ďalšie novinky. My budeme strašne radi aj za akúkoľvek spätnú väzbu na tieto naše pokusy s podcastmi. Bude nás to motivovať natočiť aj nejaké ďalšie mudrovačky. Ďakujeme moc a ahojte. Díky, čaves.